Oplatí sa chodiť na konferencie? Určite áno, ale potrebujete vedieť toto. Za prvé, pripravte si plán. Na väčších konferenciách, ako je Urbis, ktorý sa odohráva za mnou, sa ľahko stratíte. Dopredu si preto naplánujte, kam a prečo chcete ísť, napríklad na stánok CityMind dať si kafe. Za druhé, prineste si notes na poznámky. Taký Urbis trvá 3 dní, všetko si určite nezapamätáte. Použite papier a pero. Za tretie, pripravte si otázky na rečníkov a kľudne nech sú drzé a náročné. Správny speaker to iba ocení, o to viac si vás zapamätá a potom na networkingu sa s vami dá do reči. Napríklad mne môžete prísť dať otázku zajtra o 11:00, kde budem mať prednášku v A1, alebo vo štvrtok o 12:00, kde budem v panelovej diskusii v Rotunde. Za štvrté, vystúpte z komfortnej zóny. Oslovte niekoho cudzieho, on vás nepokúša. Má z toho rovnakú trému ako vy. Za piaté, nezabudnite na dobrú náladu. Choďte na afterparty, tam po pár drinkoch uzavriete najviac díl. Za šiesté, kújte železo, kým je žhavé. Oslovte kontakty hneď nasledujúci deň po konferencii, kým si vás ešte pamätajú. Za siedme, prídite na Urbis.